Vitajte. Tak čo si myslíte, aká bude jedna z tém v dnešnom dueli? Áno, v druhom, treťom kole sa objaví téma pre pamätníkov socializmu, preto toto dobové tričko. Ďalšie témy druhého a tretieho súťažného kola vám prezradíme neskôr. V tom prvom kole je to bez tém, 10 otázok dostane jeden, druhý súťažiaci. Tak môžeme odštartovať, želáme príjemné sledovanie. Týmto dvom hráčom prečítam o malú chvíľu spomínaných 10 otázok, najprv jednému, potom druhému. A pre každého z vás je tu 100-eurová bankovka. Ak budete 100%, bude vaša. Sme sa posunuli trošku v tej dobe. Nie je to 100-korunáčka, aj tá bola kedysi zelená, ale tento raz máme 100-eurovú bankovku. Najprv teda Martin, vašich 10 otázok. Prvé kolo. Držím palce. Pevnina v mori na 6. Ostrov? Áno. Odovzdávať vedomosti na 4. Učiť. Áno. Anglicky mať na 4. Have. Áno. Meno skladateľa Dvořáka na 7. Antonín. Výborne. Nesamostatné dieťa na 8. Jedináčik. Má znáčik. Jedináčik je samostatný. Zakladateľ vývojovej teórie na 6. Darwin. Áno. Súprava vagónov na 4. Vlak. Áno. Profesionálny jazdec na koni na 5. Jockey. Áno. Pôvodná podoba umeleckého diela na 8. Originál. Originál. A pomocník farára na 10. Ministrant. Ministrant je správna odpoveď, áno. Iba toho jedináčika? Iba toho jediného jedináčika. No ale pozor, ja som jedináčik, samostatný, od narodenia, to ako keby, to by som sa s vami hádal. Lebo jedináčikovia, možno, že sa im hovorí aj maznáčikovia, ale u mňa to tak nebolo. To bolo prvé, však mami na ocino. Prišlo na rozum. Tak správne. Tak mali, tak vychovali. Súťažiaci číslo 2 rovnako pripravený. Ano. Aj pre vás križovkárske kolo, 10 otázok. Malý autobus na 8. Mikrobus. Výborne. Spevácky partner skrúcaného na 4. Noga. Áno. Meno cestovateľa Póla na 5. Marko. Áno. Čierny spevavý vták na 5. Drozd. Je to tak. Značka plzeňského piva na 8. Prazdroj. Áno. Môžem na 5. Smiem. Je to správna odpoveď. Názov písmena L na 4. Elko. Áno. Morská ryba s ružovým mesom na 5. Losos. Áno. Sochárske zobrazenie hlavy s časťou prs na 5. Torzo. Hlavy. Busta. Ďalej. Busta. Svet po nemecky na 4. Welt. Welt. Áno, správna odpoveď. Až na tú bustu. Tak, rovnako ako Martin, 9 správnych odpovedí, 90% na úspešnosť pri jednom aj pri druhom našom hráčovi. Druhé kolo je o malú chvíľu, ale ešte predtým krátke predstavenie. Martina sme už predstavili x krát, ale ja si myslím, že opäť po každých 10 víťazstvách nezaškodí si pripomenúť, že ste z Nitry, čo tam robíte? Som z Nitry, teda ako už bolo povedané, pracujem na rektorate Slovenskej poľnohospodárskej univerzity ako projektový manažér, administratívny pracovník. Vo voľnom čase? Vo voľnom čase veľmi rád chodím do prírody, mám rád turistiku. V poslednom čase som sa dal na behanie, takže aj trošku zo športu. Nasávate informácie, kde sa len dá. A to je dôležité v tejto súťaži, že vám to aj v tej hlave zostáva tam. No, dá sa povedať, že aj v tom povolaní prichádzam teda do styku s veľkým množstvom informácií a asi teda mám šťastie, že sa v tej hlave držia. A okrem iného, môžete povedať, že aj 21-krát som vyhral duel. Aj to. 22-krát ste tu. Martin, súťažiaci číslo 1. Juraj, poprvýkrát v našej relácii. Odkiaľ ste vy? Z Ludaníc. Pri Topolčanoch? Pri Topolčanoch, áno. Čo robíte? Momentálne som slobodný človek, čakajúci na dôchodok. Uh-huh. Vo voľnom čase? Vo voľnom čase. Malý futbal, sauna, bicykel, turistika. Z každého rožku trošku. Super. Turistika vo štvrtok. Malý futbal v piatok, v sobotu sauna. V sobotu sauna, v nedeľu malý futbal, v pondelok, stredu a piatok posilovňa, medzi tým záhrada, iné záľuby. A chcel by som pozdraviť ešte manželku Máriu, kolegyňu Máriku, ktorá ma sem prihlásila.
kamarátov zo Savny, z malého futbalu a vnuka Filipa aj s rodičmi a celé Zamagúrie. Tu, tam mi môžete zakývať. Držte palce Jurajovi. Vy, ktorí ste fanúšikmi Martina, držte palce Martinovi. Ja budem držať palce obom a hlavne, čo najzrozumiteľnejšie čítať tie otázky druhého súťažného kola, ktoré je pred nami. A v druhom kole 10 tém, po dve otázky pri každej téme. Jedna z tých tém bude, je to tak, pre pamätníkov socializmu. Ďalšie témy vám prezradíme hneď v tejto chvíli. Ja len pripomeniem, že hráči si vyberajú témy sami pre seba a vkladať môžu od 20 do 100 eur. Tu sú husle, kráľovské prívlastky, niekoľkokrát spomínaná téma pre pamätníkov socializmu, v ktorom roku v úsloví je časť tela, rastliny, titulné postavy filmov, výrazy z angličtiny, postavy z pesničiek a automobilový priemysel. Martin. Skúsim výrazy z angličtiny za 80. Tu je otázka. Ktorý výraz angličtiny pomenúva krátke informatívne stretnutie verejného činiteľa s novinármi pred dôležitým rokovaním alebo po ňom? Briefing. Briefing je správna odpoveď. Áno, po slovensky tlačová beseda. 350, 270. Juraj si vyberá prvú tému v druhom kole. Pre pamätníkov socializmu za 100. Nech sa páči. Aké vekové rozpätie platilo pre iskričky? Do 6 rokov. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nebol som iskrička, takže neviem. Od 6 rokov, od 6, prváčikovia si dávali za iskričky, od 6 do 9. Tam sa pripravovali na vstup do pionierskej organizácie potom. 170, 350. Martin? Skúsim tú angličtinu ešte raz za 100. Výrazy z angličtiny pre vás po druhýkrát v druhom kole. Pracovník v burzovom obchode, disponujúci rozsiahlejšími a kvalitnejšími informáciami, ako má ostatná verejnosť, je? Bookmaker. Makler. Juraj? Ďakujem. Nebudete? Insider. Insider. Uh-huh. Človek, ktorý má prístup k dôverným informáciám. Insider. 250, 170. Juraj? Ešte raz pre tých pamätníkov socializmu za 100. Za stovku, tá istá téma ako pred malou chvíľou. Čomu sa hovorilo kotučák? Neviem. Martin, vy by ste vedeli? A to risknem magnetofón. Áno, magnetofónovému kotučovému zariadeniu. Áno, áno. Kotučovému magnetofónu. Áno. 350, 70. Martin? Rastliny za 80. Akú rastlinu pomenúva slovo heliofit? Slnkomilnú rastlinu, ktorá teraz je na slnečných stanovištech. Áno, slnkomilnú, svetlomilnú, výborne. 430, 70. Juraj, váš výber. A ja si dám tie rastliny za 80. Rastliny aj pre vás. Ako sa nazýva prvý výhonok rastliny vyrastajúci zo semena, koreňa alebo hľuzy? Klíčok. Klíček? Klík. Klík. Klíček, klík je klík, správna odpoveď, áno. 150, 430. Martin, opäť na ťahu. Automobilový priemysel za 60. Mhm. Ktorá automobilová spoločnosť pôsobí v priemyselovej zóne Nošovice? Skúsim Volkswagen. Volkswagen nie. Juraj? Hyundai. Hyundai, áno. Volkswagen máme u nás, tu na Slovensku, pri Bratislave. 210, 370. Juraj pokračuje. Postaví z pesničiek za 60. Jedna z pesničiek skupiny Prúdy sa volá Balada o smutnom taxík automobile. Nie, nie je to správna odpoveď.
Martin? Mimo súťaž Jánovi. Áno, balada o smutnom Jánovi. To sú mena, áno. To ste si možno pomýlili s takou pesničkou. Smutná ranná, ranná električka. No. To je tiež od Hamila. Áno, ale balada o smutnom Jánovi. To sme chceli počuť. 150, 370. Martin? Skúsim ešte raz ten automobilový priemysel za 60. Do ktorého automobilového koncernu patrí značka Bugatti? Fiat. Nie je to správna odpoveď. Juraj, budete odpovedať? Nie, ďakujem. Teraz je to ten Volkswagen. No. Bugatti Veyron, najrýchlejšie sériovo vyrábané auto. Design robil slovenský dizajner Jozef Kabaň. 310, 150. Juraj. Áno. V úslovie časť tela za 60. Úslovím, v ktorom sú časti tela, povedzte, že niekto nad niekým vyhral. Položil ho na lopatky. Položil ho na lopatky. Áno, správna odpoveď, výborne. 210, 310. Martin pokračuje. Tém je ešte dosť. V úslovie je časť tela za 60. Tá istá téma ako pred malou chvíľou za 60 eur pre Martina. Úslovím, v ktorom je časť tela, vyjadrite, že máte predtuchu. Nepríde. Juraj. Ďakujem. Cítim to v kostiach. Ja cítim v kostiach. Cítil som, že toto bude napínavý duel. Ja to napadlo, že na jazyku, ale to nie. Nie, mal som na jazyku, nie, ale cítim to v kostiach. Mám predtuchu. 210, 250. Juraj. Kráľovské prívlastky. Za 60. Ktoré mesto na juhovýchode Slovenska má v názve Kráľovský? Chlmec. Kráľovský Chlmec, výborne, áno. 270, 250. Je to vyrovnaný duel, ako som cítil v kostiach. Martin. Postavy z pesničiek za 80. Kto je slnko v sieti v pesničke, ktorú spieva Karol Konárik a mnohí iní speváci? Julia. Julia, si slnko v sieti. Áno. Šalalala. Šalalala. 270, 330. Juraj pokračuje. Poprosím ty kráľovské prívlastky za 60. Ešte raz kráľovské prívlastky. Prvýkrát vám vyšli. Rad z pravidla 28 sôch starozákonných kráľov ako predchodcov Krista, umiestňovaná v slepých arkádach nad portálmi priečelí gotických katedrál, sa nazýva Kráľovská cesta. Kráľovská cesta. Nie. Nie je správna odpoveď. Martin, viete? Neviem. Kráľovská galéria. Galéria. 210, 330. Martin pokračuje. Husle, v ktorom roku titulné postavy filmov? Titulné postavy filmov za 60. Kto hrá titulnú postavu francúzskeho filmu Cartouche? No, typnem Jean Reno. Jean Reno. Nie je správna odpoveď. Juraj? Gérard Philippe. Gérard Philippe. Nie je správna odpoveď. Je to Jean, Belmondo. Ale Paul Belmondo. Mm-hmm. Áno. No. Jean Paul Belmondo. A rovnako aj Claudia Cardinale. Cardinale. 150, 270. Juraj, aj pre vás ešte tri témy. Poprosím ti titulné postavy filmov za 60. Kto hrá titulnú postavu filmu Veľký Gatsby, ktorý režíroval Bess Luhrmann? Paul Newman. Paul Newman. Redford, Robert Redford. Robert Redford. Nie je správna odpoveď. Martin. Za koľko bola? Za 60 eur. Leonardo DiCaprio? Je to tak, áno. Máte pravdu. Robert Redford hral vo Veľkom Gatsby, ale z roku 1974, ktorý režíroval Jack Clayton, ale dobre. Veľký Gatsby z roku 2013 hral Leonardo bol to DiCaprio. 2013? Nie, ale režíroval ho Baz Luhrmann. Áno. Tam sme potom režisér, toho. Jasne. Režisér, áno, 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 dobre. To bol taký chyták. 90, 330. Martin sa s tým vysporiadal.
a ide ďalej. Husle. Skúsim husle za 60. Podobu akého písmena majú výrezy na hornej doske huslí? Malého tlačeného F. Písmeno. F. F je správna odpoveď, áno. 390, 90. Juraj? Ešte stále výber. Dám tie husle za 40. Vyskúšate husle. Čím sa natiera sláčik huslí kvôli väčšej drsnosti? Kolofóniou. Presne tak, áno. Hrávali ste na husle? Na nervy. Na nervy, no. To aj ja som hrával. Mama, moja maminka hrávala na husle a nechala ich a ja som... Susedia mali radosť, aj rodičia. 130, 390. Zostala vám na záver druhého súťažného kola. Téma, v ktorom roku Martin ju dá? Za 40. Za 40 eur. V ktorom roku sa po prvý raz konala veľká cena Eurovízie, tolerancia 5 rokov? 1967. 1967. Typli ste si, ale nie je to správny typ. Juraj. Ďakujem. Nebudete typovať ešte v 50. rokoch, to bolo konkrétne v roku 1956 vo Švajčiarsku prvýkrát a vyhrala to Švajčiarka Liz Asia. 130, 350. V ktorom roku aj pre Juraja? Áno. Za 40. Za 40 eur. V ktorom roku sa stretli Jozef Antal, Václav Havel a Lech Walesa, aby podpísali deklaráciu blízkej spolupráce troch stredoeurópskych krajín na ich ceste k európskej integrácii. 1990. 1990. Nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nebudem. Nebudete. Nebola tam tolerancia, boli ste tesne. V 91. to bolo. 15. februára 1991 vo Vyšehrade. Takto ste hrali po dvoch kolách, respektíve hráte stále. Martin, 350 eur. A Jurajovi tie posledné odpoveď druhého súťažného kola nevyšli, ale teším sa na to tretie kolo, lebo hráči sú výborní, obaja, takže tretie kolo bude určite napínavé. Tretie kolo s 10 témami, s 10 otázkami, 5x1, 5x2 budete odpovedať, vyberáte si tie témy jeden pre druhého. Taktika zohráva dôležitú úlohu, rovnako aj pri výbere sumy na jednotlivé témy. Od 20 po 350 eur môžete vyberať. Tu sú témy, čo sme si tentoraz pre vás pripravili. Cudzie slová, slovenská populárna hudba, literatúra faktu, výroky o vojne, opravte názov obrazu, v otázke je cirkev, slovenské obce, svetové knižnice, kozmonautika a nádoby. Martin. Svetové knižnice. Za 80. Juraj dáva 80 eur na túto tému. Ako sa volá Národná knižnica Veľkej Británie? Neviem. Jednoduchý názov. Britská knižnica. British Library. V súčasnosti 170 miliónov položiek. 10, 350. Juraj? Áno. Prvý váš výber v treťom kole? Kozmonautika. Kozmonautika. Za 60. Tu je otázka. Ako sa nazýva Ruská federálna kozmická agentúra? Neviem. Počkal som pre istotu, Juraj. Nevedeli by ste odpovedať na túto otázku. Ruskosmos. 290, 10. Martin vyberá po druhýkrát. V treťom kole. V otázke je cirkev. V otázke je cirkev. Za 100. Ako sa nazýva činnosť cirkví a náboženských organizácií zameraná na šírenie viery a vlastného náboženstva medzi príslušníkmi iných náboženstiev alebo medzi neveriacimi? Ekumenizmus. Martin, vy by ste čo odpovedali? Evangelizácia. Misia, misionárstvo. Minus 90, 290. Juraj, vyberajte. Výroky o vojne. Za 60. Gabriel Laub. Takýto výrok. Vojnový hrdina je obetný barán, ktorý vedie na oltár dve slová. Celé ľudstvo. Celé stádo. Celé stádo. Česko-polský esejista.
to povedal Gabriel Lau, aforista židovského pôvodu. 230 minus 90. Martin. Opravte názov obrazu. Za 250. Juraj. Sandro Botticelli, Zrodenie Afrodity. Opravte. Zrodenie Ateny. Zrodenie Venuše. Venuše, áno. Zrodenie Venuše. Dobre. Minus 340, 230. Ešte dvakrát budete odpovedať, nádoby. Trikrát bude Martin. Najbližšie Martin na tému nádoby. Nádoby za 60. Za 60. Na čo sa používa nádoba s názvom kašpo? Na kyslú kapustu. No. Nie, ozdobná nádoba na kvetinač. Je to z francúzštiny. Kašpo, kvetinač. 170 minus 340. Prestávku by sme si mohli dať však. Aspoň 15 minútovú. Netreba. Čo? Teraz by mohli byť nasledujúce 4 odpovede správne. Budem držať palce. Predposledná otázka pre Juraja. Téma. Literatúra faktu. Literatúra faktu. Koľko? Za 250. Za 250. Ktorý astrofyzik je autorom knihy Vesmír v orechovej škrupinke? Čech, neviem. Martin, vedeli by ste? Stephen Hawking. Je to tak, áno. Stephen Hawking. Z najznámejších astrofyzikov v súčasnosti, alebo popredných svetových teoretických fyzikov. Minus 590, 170. Juraj, predposledná téma pre Martina. Áno. Slovenská populárna hudba. Slovenská populárna hudba. Pozriem stav. Pozrite sa. Za 40. Medzi hity ktorej skupiny patrí pieseň Ľudia nie sú zlí? IMT Smile. Je to tak, áno. Zlodejov je tak... Také kvantum. Kvantum. Také kvantum, že si kradnú navzájom. Navzájom. Áno. 210 minus 590. Martin, posledný váš výber v treťom kole. Cudzie slova. Cudzie slova. Za 20. Za 20. Ako sa nazýva hodnotový bod za splnenie predpísaných podmienok z istého predmetu na vysokej škole? Neviem, nespomínam si. Už teraz prišlo okno. No. Martin, viete? Započet. Kredit. Kredity. Kredity. No, zbieram si body. Kredity, áno. Zbieram si kredity, no. Kredity, áno. Minus 610, 210. No a Martin sa teraz bude sústrediť na svoju poslednú odpoveď na tému slovenské obce. Za koľko? No, aký je stav? Máte 210 eur. 210. Tak za 200. Za 200? Dobre. Bjarg sa do roku 1948 volala obec Štiavnické... Štiavnické bane. Štiavnické bane, áno. Ste sa usmievali? Boli ste tam? Počuli áno, ste o tom? Áno, áno. Áno, Bjarg. No, Štiavnické bane. Už som si predstavoval, ako to desino vyberám z bankomatu. Áno, dá sa rozdeliť na polovicu a nemusíte ani trhať. Áno. Dve peťky by sme vám dali, bankovky. Takto ste hráli, páni. Tretie kolo. Tak, to bola dnes... Výnimočne katastrofa. Jedna správna odpoveď sa mi zdá, že padla v treťom súťažnom kole. Martin, 17 správnych a 10 nesprávnych, 410 eur. A Juraj, 14 správnych, 13 nesprávnych a minus 610 eur. Zle som to cítil v kostiach, lebo druhé kolo bolo naozaj úžasné. Predvádzali ste tu perfektné výkony, ale v treťom to nevyšlo jednoducho. Ale tak nie každý deň je nedeľa. Nech sa páči, ďakujem. To je spomienka na nás, 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov, náš Vejárik. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Dovidenia. V hre a s Martinom opäť k bankomatu. Tak nakoniec dve správne odpovede sme mali v tom treťom súťažnom kole, lebo aj tá posledná, tu som nejak pozabudol na ňu, tá posledná znamená, že si zoberiete nie 10 eur, ale 400. 20 eur. Ako dnešnú výhru.
2016. Tak. Tak a prečím rozdelím, by som sa chcel poďakovať môjmu kamarádovi Robovi, ktorý mi robí exkluzie po Štiavnických vrchoch a o pôvodných názvoch, takže mu ďakujem. Takže pozýva Martin, áno. Takže rozdelíme. Štiavnických vrchoch, tak nakoniec výhra, nie 420, ale 410 eur, 205 rozdelených, to znamená, že dozvieme sa, či vyhrá Martin aj 23. krát. To je neuveriteľné číslo naozaj. 22 víťazstiev má tento pán na svojom konte. V ďalšej časti sa na vás rovnako tešíme a želáme vám pekný podvečer z RTVS. Dovidenia.